Združení pre občianske a ľudské práva pracujem, pretože verím, že každý človek si zaslúži žiť dôstojne, bez predsudkov a bez diskriminácie. Už viac než 20 rokov sa v poradni snažíme, aby sme aj my Rómovia a Rómky mali rovnaké šance a cítili, že na nás záleží. Toto stretnutie je o sile našej komunity, o tom, že keď sa spojíme, dokážeme veľa. Vieme sa navzájom podporiť, zdieľať svoje skúsenosti a veríme, že zmena je možná. Aj preto v poradni organizujeme stretnutia pre rómskych aktivistov a aktivistky, aby sme sa spoznali, učili jeden od druhého a hľadali spôsoby, ako sa postaviť za svoje práva. Každý z týchto ľudí prináša svoj príbeh, každý z nich mení svoju komunitu. Som rómsky aktivista a môj syn bol preradený do špeciálnej základnej školy bez môjho súhlasu. Tento problém riešim s poradňou. Som rómska aktivistka, ktorá v minulosti riešila pitnú vodu, lebo na našej ulici sme nemali vodu. A vďaka mojej snahe máme každý jeden už pitnú vodu. Spolu s poradňou riešim bývanie kvôli zlým podmienkach, v ktorých žijem. Toto stretnutie v Danišovciach je práve o tom, o spolupatričnosti, sile a nádeji. Pretože zmena začína v nás. Je dôležité, aby my, Rómovia, sme sa vedeli postaviť za svoje práva. Je dôležité, aby sme neboli ticho a vedeli sa ozvať, aby sa aj iným nestalo to, čo sa stalo môjmu synovi. A je dobré, že zaznieva aj náš hlas. Každý z nás môže prispieť k tomu, aby Slovensko bolo spravodlivejšie. Aby každý človek, bez ohľadu na pôvod, mal rovnaké šance. Postaviť sa za svoje práva znamená veriť, že zmena je možná. A my tejto zmene veríme.